Som si dala raňajky a s tým aj pestrec mariánsky. Ja som len chcela o tejto bylinke niečo povedať, pretože s maminou mali sme teda také problémy, mne už trvajú od tehotenstva aj s Jonatánom, ale teda aj z Vicky som mala, keďže som mala preklampsiu, tak mi to napadlo najviac pečeň. Tento pestrec mariánsky je veľmi mocná bylinka na regeneráciu najmä pečene, teda pečeňových buniek, čo sme si teda o tom prečítali, rozhodli sme sa, že to zoberieme od vášbylinkár.sk, s ktorým som sa dohodla, že dostaneme aj 11% zľavu. Ak si budete od nich objednávať, pretože boli veľmi ochotní mi poradiť a pomôcť, tak preto som sa rozhodla, že teda zoberiem od nich. Je to 3-mesačná detoxikačná kúra, ktorá sa veľmi ľahko užíva. Dáte si vlastne 2 lyžičky ráno, 2 lyžičky niekedy na obed alebo večer. Vždy vám to pripomenie nejaký pocit hladu. Mňa napríklad zaujalo aj to, že rieši problémy nadmerného potenia. To veľmi dobrý antioxidant, pomáha to pri žlčníku, žlčníkových problémoch a tak ďalej a tak ďalej. To sme sa vlastne my naštudovali. Ja vám to sem napíšem, aby ste to nemuseli hľadať, hodím vám sem aj kód, dám vám sem aj web, kde to môžete objednať a teda pri 3-mesačnej kúre máte zľavu